Prerezávanie zúbkov je obdobie, ktoré za sebou prináša mnoho víziev pre deti aj rodičov. Na trhu nájdete nespočetné množstvo produktov, ktoré sľubujú úľavu, ale nie všetky sú rovnako bezpečné. Ako sa v tom vyznať a na čo si dať pozor? O tom sa budeme dnes rozprávať s pani magistrou Janou Bolekovou Potočárovou, farmaceutkou a laktačnou poradkyňou. Tento rozhovor vám prináša spoločnosť Boaron Slovensko. Pani magistra, ďakujem veľmi pekne, že ste prijali naše pozvanie, že ste si našli na nás čas. Dobrý deň, ďakujem aj ja za pozvanie. Poďme teda rovno na tú prvú otázku. Mnoho rodičov sa pri výbere produktov na prerezávanie zúbkov spolieha na reklamu alebo teda na niečo, čo poznajú asi z televízie. Prečo je dôležité sa pozerať aj na to zloženie tých produktov a nespoľahnúť sa na to, čo vidíme v televízii? Presne ako ste povedali, naozaj sa mnohí rodičia pozerajú na to, čo je v tej reklame a ľahko ich to ovplyvní, lebo si myslia, že automaticky, keď je to v reklame, je to účinné, bezpečné a je v poriadku to dávať bábätkám. Nie vždy to ale tak musí byť. Práve to, že by sme mali pozerať na to, že tie detičky sú v tej nízkej vekovej kategórii, lebo sú to naozaj deti len pár mesačné bábätka a potom trošičku väčšie, tak musíme pozerať na tú bezpečnosť tých prípravkov. Treba si uvedomiť, že detičky dostávajú tie prípravky priamo do ústnej dutiny, kde sa ľahko účinné látky vstrebávajú cez ústnu dutinu a tým, že aj prehltajú, tak sa dostávajú tie účinné látky aj do tráviacej sústavy. A ktoré zložky z tých prípravkov sú teda také najviac problematické a na čo by si mamičky mali dávať teda pozor pri tom zložení? V popise prípravkov sú väčšinou uvedené len tie účinné látky, ktoré teda vieme, že čo tam majú robiť. Ale treba si dať veľký pozor na zloženie, celé zloženie prípravku, kde sa môžu nachádzať rôzne dochucovadlá, zahusťovadlá, konzervačné látky, etanol, ale napríklad aj lokálne anestetikum, ktoré môže spôsobiť opuch, svrbenie alebo podráždenie. Čiže nejakú alergickú reakciu. Áno. Na aké informácie by som sa teda mala ako rodič, keď kúpujem nejaký takýto produkt, zamerať na tej krabičke, čo by som tam mala hľadať? Tak informácie je tam určite dosť, len sa v nich trošku treba vyznať. Určite je dobre pozrieť, od akého veku je vhodný prípravok, pretože je taký širší rozsah tých prípravkov a majú, že od 1 mesiaca, od 2 alebo až od 5 mesiacov, čiže toto je dôležité. Tiež je taká dôležitá informácia, že či je vhodný na perorálne použitie, to znamená do ústnej dutiny. Niekde je napísané napríklad, že len dermatologicky testované, ale to znamená, že na povrch pokožky, alebo že nie je vhodný na prehltanie. Ale zase dávame to do tej ústnej dutiny, ak sme si povedali, že detičky to mnohokrát aj prehltnú, takže toto sú také dôležité veci. Potom je dobré vedieť, niektoré prípravky sa môžu len, dajme tomu, 2-krát za deň dávkovať, ale mamičky, ktoré s týmto majú skúsenosť, alebo rodičia zistia, že by to nebolo dostatočné, lebo to dieťatko naozaj akože častejšie bolia tie zúbky, presne. A potom aj tá maximálna denná dávka, ktorá sa teda môže použiť. Aj tie, že či za 2 hodiny alebo za 5 hodín sa môže naniesť nová dávka toho prípravku. A sú aj nejaké konkrétne formulky alebo výroky, ktoré by som mala hľadať na tej krabičke? Jasné, tak napríklad také, že ten gel máme zabrániť, aby dieťatko ho zlízalo. To si povedzme, že je nereálne, napríklad v tých 6 mesiacoch, nevysvetlíme. Alebo môže byť na prípravkoch, že či je vhodný pre tehotné a dojčiace, alebo teda nevhodný, tak vtedy by sme ho asi neaplikovali ani tomu dieťatku. Alebo napríklad, že je tam riziko alergických reakcií. Aj takéto informácie tam vieme nájsť. Dokonca sú tam aj nejaké kontraindikácie s nejakými inými liečivami. Dobre, a teraz ste povedali nejaké tie výroky, na ktoré by sme sa teda mali zamerať. Mňa ešte zaujíma pri tom zložení a pri týchto výrokoch, že je niečo, o čom možno, alebo čo rodičovi ani v prvom momente nejako nenapadne, že niektoré zložky nám pripadajú, že sú vhodné, ale možno preto malé dieťatko úplne vhodné nie sú? Toto je výborná otázka, pretože teraz je taký, akože poviem, svet zameraný na prírodnú medicínu a mnohí rodičia si myslia, že čo je prírodné, je dobre. Aj v týchto prípravkoch býva niekedy až veľa tých prírodných zložiek, ktoré nie všetky sú úplne vhodné pre taký malý vek a sú bezpečné. Napríklad môže tam byť, med, propolis alebo niekoľko rastlín, možno aj zázvor v niektorých a toto nie je úplne vhodné pre detičky takéhoto malého veku. Ako si teda
môžem vybrať ako rodič nejaký naozaj že spoľahlivý produkt, alebo podľa čoho by som sa mala nejako orientovať? No, je to tak, ako hovoríte, zložitejšie trošku. Predsa len som ale zástancom prírodných produktov s menším množstvom tých ako účinných zložiek a v nízkom riedení, aby bolo teda bezpečné aj pre tie detičky, aby sa dal ten produkt používať aspoň 6-krát za deň, lebo to je, myslím si, že také vhodné, aby mal neutrálnu chuť napríklad, aby tam neboli vlastne tie látky, o ktorých sme sa rozprávali naviac. No a bolo by aj dobré, aby bol hygienicky balený, lebo vieme, že keď s tým dieťatkom ideme niekde na prechádzku alebo na nejaký výlet do obchodu na návštevu, tak nevždy sú zabezpečené také tie hygienické štandardy, aby sme mu to mohli teda naniesť do tej pusinky. Takže by bolo dobré, aby bolo v takých jednorázových dávkach, aby sa to dalo priamo aplikovať. Ja ešte spozorujem taký trend, teda aj vy ste to tak načrtli, že tá prírodná cesta. A čo si všímam, tak aj rodičia sa často tak pýtajú v podstate, alebo sa zaujímajú o to, či existujú nejaké tie šetrnejšie alternatívy v podstate takýchto produktov bez chémie a aké tie prírodné, keď ste to už aj vy sama teda načrtla, aké tie prírodné vlastne alternatívy odporúčate vy, alebo teda tie možnosti? No rast zúbkov je vlastne komplexný problém. Môže sa prejavovať od toho opuchu ďasienok, plačlivosťou, možno hnačkou, nespavosťou, čiže treba k nemu tak aj pristupovať. Nie je to len použitie nejakého konkrétneho prípravku, ale vlastne aj súbor nejakých iných opatrení, ako sa o to dieťatko v tomto období trošku ináč starať, aby sme mu pomohli uľaviť z tohto problému. Samozrejme aj nejaké mechanické pomôcky sú tam veľmi vhodné. Spomenuli ste aj dávkovanie. Určite tie mamičky, keďže to mám sama za sebou, viem, aké to je, keď to dieťatko stále plače a chce mu teda pomôcť, tak je možné, že to preženieme s tým dávkovaním, akože sa tiež priznám, že niekedy som to dala možno, že aj viackrát, ako som mala. Sú tam nejaké riziká s tým? Môže nejako ubližiť tomu dieťatku? Áno, hovorím, že presne je to, že to dávkovanie by bolo treba dodržať, lebo napríklad pri prípravkoch s obsahom lokálneho anestetika sa môže stať pri častejšom dávkovaní alebo prekročení tej maximálnej dávky, že dieťatko tým, že prehltá ten prípravok, tak môže sa mu to ovplyvniť aj prehltací reflex a tým môže aj horšie sať. A tým môže byť ovplyvnené jak dojčenie, tak aj pitie z fľašky. Takže áno, má to priamo vplyv na nejaký ten prejav toho dieťatka. A ovplyvnené akože aj v nejakej tej zdraviu rizikovej rovine, alebo iba to, že odmietne akože? Tak povedzme si úprimne, že lokálne anestetikum naozaj nie je taká zložka, ktorá by sa mala dostať do tela. Takže čím menej v tomto prípade, tým lepšie. Preto práve treba hľadať také prípravky, aby sme sa tomuto vedeli vyhnúť a aj dieťatku pomôcť. Výborne, ja vám veľmi pekne ďakujem za vaše cenné rady a vaše odpovede. Som si istá, že to pomôže mnohým rodičom stráviť menej prebdených nocí. A ďakujem vám, že ste si našli čas, že ste prišli. Vám ďakujem, že ste si pozreli tento rozhovor až do konca a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Dovidenia. Dovidenia. Modrý koník SK. Sprievodca tehotenstvom a materstvom.